Čaute ľudia, my vás máme u nového videa. Už jak ste mohli vidieť, už sme vás spolu natáčali, že Julko toho Beliho, ale ja jak pred 6 mesiacmi som nenatáčal, tak som si to nahľadil s 2 videami. Tak preto teraz len natáčam 2-krát zase. Druhýkrát. Ale ja nechápem, prečo museli zrušiť mini bacona, ktorého by ste mohli uvidieť na mojom kanále, keby ho nezrušili, lenže ja som si chcel urobiť mini Darius Huntu. Tak preto nenávidím Roblox. Tak asi preto, lebo toto. Lebo chci. Ja nie, že nenávidím ten Roblox, ale ja nemám rád, keď je nejaký skin box najlepší u mňa vymažu. Lebo potom musím 100 milión rokov čakať, aby ho vydali znovu. Ani ho nevydali znovu, takže musím. Nevyzní, čo sa chci. Spooky skeleton. To sa som nevedel dostať. To sa som nemal sa dostať. Domka. Lebo to je, ako keby ste nevedeli, to je jeho hlas. A Dominik ani nedal toto, ani nepovedal vám, že čaute ľudia, takže jemu to dám preč, aby nemohol s nami hrať. Kúknite na toho Domča je Dominik. To je mimochodom jeho brat. Môj brat je starší. Keby ste nevedeli. A ja som si ešte ani nekúkal moje video, čo bolo nie prvé, ale to nové, čo som vydal. Keď ste ho kúkli, tak to je dobré, ale reálne. Ja som ani čas nemal to kúknúť. Zničím ti tú budovu, aby si nemohol kúknúť. Čo? Aj si spadol. Kde je si Dominik? Ja sa vidím. Dominik. Prosím, nepúkajte, že ja som toto už niekedy hral. Hral som niekedy, ale už ma začala baviť a ja si nechám spomienku. Bye bye. Mám spomienku. Nie. Keď mi to padne teraz, tak ja budem naštvaný. Zabugnem. Takže ani lokalu neviem, odkedy Dominik je taký maličký.
Kedy Dominik je maličký. Som ho, vidíte, jak som ho skoro zabil, len mu za by píšal a nemohol by Žusko vyhľať. Takže preto som ho nezabil, lebo by píškal. Povedal, aby jeho mama, že stačí. A zase, jak sa to volá? A potom by nedovolila by mu natáčiť. A keď sme chceli hľať to, prepáčte, som tam napísal, že Jelly, ale a nie Belly, lebo sa mi to oplavilo. Takže prepáčte, že sa mi to tam napísalo, ale my sa s Ďuskom až tak nerozprávame, len cez hovory, keď voláme a tak. A voláme si len, že tak teraz si nerozprávame, keď tu je strašne veľa dlháňa spadla do vojdu. Haha, zomela. Ble, kisky, zlíšky. Dneska je piatoček. Ale nie dopravné značky, ani auta, ani tieto domky nebudú. Dneska je piatoček, už sa teším na večer. Bla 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 bla. Spotkyňa. Say, wait. Wait. Kto do mňa strelil? Mini jeden podozrivý, kto ma mohol buchnúť, je Dominik, Typka, Báňa, Blbá a Typkina tam. Say, wait. No, wait. Bla, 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 bla. On mi tam leze, ja by som ho nezabil, on mi tam liezol, keď som išiel zabiť tú typkyňu. Môžete tam kúknúť potom za záznam, že som to nebol ja na schvál, že som chcel zabiť tú typkyňu. Môžete sa potom kúknúť, že som ho ja nezabil. To on sám sa zabil, lebo ja som ho ničil tú typku. Bla, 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 bla. Ja by som typkyňu. Luko, kde si? Lebo my sme sa už dlho nesletli. Ja viem, akej myslí, že? Ja ťa vidím, Dominik, ty sa mi neskováš. Patiec. Dominik, vlez tam. Vlez tam, ti vravím. Vlez tam. Dajte si to prísť. Dajte si tak len, lebo toto blbé. Bum, Dominika som odstrelil do...
Dominik leze do nej, Kadia. No tak Dominik, ty zemří. No Dominik je uchyl. Dominik, ty si to povedal neskôr, takže filmuje. Tam je Dominik! Je Dominik! Dominik! Dominik, čo tu hľadáte? Dobrý deň, Dominik, čo tu hľadáte? No tak toto vynecháme, toto je hnusné. Ale jaká je šanca na to, že narazím na Dominika? Že? Však to ti hovorím. Jaká je šanca na to, že stretnem Dominika? Akože, jaká je v tom šanca, ale ja už som väčší než to, čo jem, takže... Dominik, to je jeho sníž. Či to laguje? Neviem, či mne to laguje, alebo jemu. Tak prepáčte za to. Neviem, si tak. Ja to disconnectlo. To disconnectlo, kurňa. Kurňa, mňa to disconnectlo. Kurňa, mňa to disconnectlo, takže teraz viem chodit k vám. Luky, Samko tu je. Naspavne. Tam je Luky, Samko. Dominik, poď tá diala, tam je Luky, Samko. Kde si? Ja, kde je Luky, Samko? Na 100% vnútri je Luky, Samko, že? Keď ja sa poznáš, Luky, Samkam. Pomôžete mi nájsť Luky, Samka. A ten, kto ho nájde, dostane 100 miliónov robuxov. A musí ho zabiť.
Luky Sávko, neviem. Jediného, koho vidím, tak to zložil len Dominikovi čokoládu. Ty onen. Dominik sa tam spavnul a Dominik sa tam spavnul a ty neviem, ako tam dostaneš, lebo ja som veľký, takže ja som si tam vyliezol. Paťa, že som zvys. Kde si urobiť bukel? Ja ťa vidím. Menšiu dielu, ja ti tu robím gigantickú dielu, aby som sa aj ja napotkal. Že Júko? Ja som musel odhaliť naše mená. Už bol čas na to, už som chcel povedať pred 6 mesiacmi, len pred 5 Jojo. Dominik niečo vraví? Čo? Co? Ja taký zvuky robím furt. Ty si hnusná si. Ja by som vám natočil by aj Poppy Playtime, lenže tu je problém, že ja nemám ani Nintendo, takže nemôžem natočiť ani Poppy Playtime, takže to je smutné. Mňam, kukíska! No, ty sem nejdeš. Žiadna kukíska pre teba není, ty si už jej totálne toto. Tutí, áno. Ja také. Prosím ťa, nekokajte, že koľko mám. Nič tu není, čo by sa pre mňa vyplatilo. Leďa kukíska! Naša kukíska! Naša kukíska! Naša kukíska! Ale to není teplá čokoláda, to je teplé mlieko kakaové. Takže to je kakao, to je teplé kakaóko. Ja ti viem za sekundu urobiť lepší bunker než ty.
Jojo, aj ja hlasím za nejakú typu, nejakú si som zabil. A to je nejaký online. Môj cieľ je nájsť Dominika. A dokým ho nenájde? Jo, našiel som ho. Chcel som to dopovedať. Dominik, stoj! Chcem ťa dať do tohto. Chcem ťa takto. Chcem ťa zavrieť Dominika. Ja už viem, kde ti urobíme bunker. Poď za mnou. Sem. Dominik! Dominik, videl si, aké veľké som zobral? Chudinko. Môj cieľ je buchnúť Dominika. On vyletel. Hej, Julko, on Dominik reálne tak vyletel, že Ďusko ani neviem, kde si. Julko, kde si? Ja, ty si išiel tam. To je neférové, ale po mne to nejde, lebo ja som veľký a ono sa ma to bojí, ono sa ma to bojí. Ono sa ma to bojí, kuknite. No, tak to bojí. Dominik, de pase, že ťa nezabijú. Hej, ono to vie vycítiť, že kde je Dominik. Musíš urobiť bunker vonku niekde, lebo ja tam neviem ísť k tebe. No. Môj cieľ je ťa raz buchnúť. Dobre. Dominik nejak zomrel záhadne. Wow. Dominik záhadne zomrel. Wow. Ja som našiel bunker! Julko, poď von! Ja som pre teba našiel geniálny bunker, kde si? Poď sem! Tade Dominik nemôže! To som zavel Ďuskovi! Dominik! To je Ďuskové! Dobrý som urobil bunker. Dominik tak ďalej odstrelil sa až zemžel. Neviete, ako už náhodou dlho natáčam, ne? To je Ďuskové miesto, ti vravím. Ale Dominik! To je Julkové miesto. Dominik tam je! Pozor!
No, zabij Dominika. Ja som tak 1% bol od toho, aby som zemřel. Dominik, ale na budúce, keď nájdem nejaký bunker do Ďuskovi, tak tam nejdeš, lebo to je jeho bunker. Hovorím ti, že to je Julkové. A už som našiel Áno, tady pod rastlinkou. Lenže Dominik sem nesmí. Dominik sem nesmí. Au! Týpek! Hnusovný, tebre! Má strašne veľkú. Týpek! Mňa to nebaví. Dovidenia. Dovidenia. A tam vypadni, inak ťa zabijem. Tu robíme koniec sveta, by sa musel ísť Dominik, že? A to je nevýhoda, lebo ja sa musím potom lebilsnúť a Dominik hrá. Dominik, kde si? Dominik, urobím ti bunker. Hajzel jeden pet s tým. Má by zemřít. Čo? Jojo, len počkaj. Zabijem jedného typka, čo ma tu odstavoval celú dobu. Ej, lúzel, lebo som väčší a lúzel, lebo do mňa... Tak aj tento typek si do mňa dovoluje. Ty si do mňa dovoluješ. No to urobím Dominikovi, keď nás bude oslavovať. Julko, no už som ti našiel bunker. Už som ti ho našiel. Tvoje, ja to môžem urobiť lepšie, keby ti to vadilo. Hej, kukni, aké guly už želem, kukni. A tak to dopadne, Dominik, že zoberiem to a zabijem ho s tým, keď nám bude robiť zle, že? Kedy to už končí?
bunker. Nejde vidět pupok! Je to mě. OK. Ja proste, mne stačí len zobrať vec, keď budem najväčší, na serveri budem najväčší, tak mne stačí len zobrať vec, hodiť to po... Tak ja to do Dominika. Ten dom? Však nevidíš, jak som ho zjedol. Ja reálne prídem, som meteorít, prídem, zoberiem si kúsku domu a hodím to a celý dom je zničený. Pukni, ak... It's raining tacos. Raining tacos. Dobrý deň, susedko. Dobrý deň, susedko. Nevadí, tam sedí tam. Lebo... Ne, zavolajte na mne policiu, že to nevadí, ja ju zežem. Ešte raz. Ja za chvíľku len zeberú veci a už ich len hádžem. Ja už nevím jesť. Susedko, za to, že som vám zničil dom, tak si zaslúžim pikače. Dobrý deň, susedko, ja už som takej, ja som už menší. Julio, teda Dominik. Ja som si predal silu. Ale jak väčšia sila, tak viac peňazí. Zabij ho. Zab Dominika. To ti nechci.
Jsem väčší než ty. A dostávam za jedné hryznutie klicať. Nej, ale tak dobre som to zničil, ten váš susedkovský dom, že? Susedko. Daj ten Haunted Mansion. To sa mi páči. Už mám za chvíľku 1000, ja idem na skutku. A ja som na tom paláci. Kde si, dom? Ja už... Hej, Virtues. Prepáč za to, že som si zničil predtým dom, tak ty ho máš. Do domu. Dominik, zavil som ti, že ťa pozývam. Dominik, zavil som ti niečo, že ťa pozývam. Nie. Dominik, ale stoj už, to není sranda, lebo ty si taký. Hej, Dominik, ty taký. Dominik je ešte viac kopatý, než bol. Tak. To je za to, že uteká. Áno, daj si tak a odber. Ja som to chcel povedať akože aj v druhom videu. Ja som... Kam? Ja som spadol do backlum. Ja som v backlum. Pomoc! Ja som v backlum. Akože ešte ty do mňa budeš hádať. Ty čo máš? Akože niekto pomohol Dominikovi. Čo? Okay. Ja mu pomôžem. Soliuko! Dominik mi tam leze. Nie, že ty mi tam lezeš, ale Dominik tam podleze k tebe. Počkaj. Som tu vidia. Som sa vrátil. Len mňa tak celé ten Dominik, že Dominik by si mal zaslúžiť byť tu.
dajte odber a like a ešte v minulom videu som zabudol povedať to, že jeden môj kamoš, čo budem s ním ešte natáčať, tak mi povedal, že mám mu dať že máte mu dať odber a like, volá sa naty.b a tak. Takže môžete mu dať odber kľudne. Tak dobre kusy berem. Tak čau. Tak hral som si s tebou. Hral som si s tebou zase zahral. Tak čau, Julko. Ja by som urobil toto video trošku kratšej než minule, lebo toto... Lebo mňa to nebavilo, jak som dlho hral, ale... Lebo kôľňa mňa tam furt zabí. Som furt padal od toho vetlaku. Posledný krát sa dám do najväčšej veľkosti a potom... Na! Tak čau. A čaute ľudia.